Tak, ahojte, ďakujem, že ste sa dočítali až ku QR-ku. Ja som sa rozhodol, že ku každému článku natočím aj krátke video, aby ste to videli v praxi. Takže tu máme vlastne to, čo sme si hovorili, hadica od palivovej pumpy, palivový filter, šrúbenie, palivový regulátor a ukazovateľ tlaku paliva. Ako vidíte, ja to mám všetko takto zmontované napevno. Kedysi som používal gumené hadice. Samozrejme ideál je tá kovová, ktorá k motoru patrí. To je vlastne najlepšie riešenie. Ale namiesto tých gumových stále používam teflonové s opletom. A to z troch dôvodov. Prvý je, že hociaká kvalitná hadica, hociaká guma proste stvrdla, popraskala. Druhý dôvod je, že biozložky v palive tú gumu rozkladajú. Dostávajú sa vám nečistoty do karburátora a tiež vlastne spôsobujú starnutie tej hadice. Ale tretí, taký ten najvážnejší dôvod je, že v prípade, že sa vám roztrhá remeň, že praskne, tak napriek tomu, že ako vidíte, tá hadica je mimo, tak ten remeň, neviem, či ste to videli, ale keď sa roztrhne, tak lieta, proste búcha po všetkom. A týmto spôsobom mi raz rozsekalo aj gumenú hadicu a začal tiesť benzín. Takže vyvarujte sa toho, aby zbytočne nevznikol nejaký požiar. Tak, ale poďme už ku karburátoru. Tu môžete vidieť, sú vlastne tie hladiny. Jak som vám dával fotku. Ja zakývem za autom, aby ste to videli. Tak, jak môžete vidieť, má to byť na tej strednej čiarke. Takže si ukážeme, jak to trochu znižiť. A tu tiež je to veľmi vysoko. Potom ten karburátor nefunguje správne. Toto je Demon karburátor. Ja používam tieto závodné. Nepoužívam sytiče, aby som nemal obštrukciu prietoku vzduchu. Tu môžete vidieť decentnú podložku pod karburátorom s rebrami, s chladením. Nemôžem ísť príliš vysoko, lebo nezavriem kapotu. Tak a potom si ešte povieme, ako sa nastavuje tento regulátor tlaku paliva. Tu dole môžete vidieť nastavovaciu maticu a šroub. Takže poďme na to.